Všetci muži musia vidieť túto psychologickú obranu proti manipulatívnym bývalým manželkám. Každý rozvedený muž má príbeh, ktorý by vám zaručene vyvolal zimom riavky. Ex-manželka, ktorá ho podviedla, ale stále si nárokuje výživné. Tá, ktorá odišla za iným, ale žiada polovicu domu. Tá, ktorá iniciovala rozvod, ale pred súdom hrá obeť. Toto nie sú ojedinelé prípady. Sú to vzorce. A ak nechápeš psychológiu, ktorá za týmto správaním stojí, môžeš sa stať ďalšou obeťou. Chcem ti ukázať, ako niektoré bývalé manželky manipulujú systémom a čo je ešte dôležitejšie, ako sa môžeš psychologicky a právne brániť proti ich taktike. Psychológia nároku v rozvode je šokujúca. Niektorí ľudia skutočne veria, že len tým, že boli vo vzťahu, majú nárok na polovicu všetkého bez ohľadu na to, aký bol ich prínos. Mal som klienta, ktorého ex-manželka nepracovala počas ich 10-ročného manželstva. Nie preto, že by nemohla, ale preto, že sa jej jednoducho nechcelo. On postavil podnik od nuly, pracujúc 80-hodinové týždne. Keď sa rozviedli, ona chcela polovicu jeho podnikania. Jej logika: bola som tam. To je všetko. Stačilo, že existovala v blízkosti úspechu, aby si myslela, že má nárok na polovicu z toho. Tento prístup je jednoduchý. Dala som ti svoj čas, preto mám nárok na tvoje úspechy. Nepoznajú rozdiel medzi tým byť prítomný a prispievať. Sedenie na pohovke, kým ty buduješ impérium, ich v ich očiach robí spolustaviteľmi tohto impéria. Tento nárok je tak hlboký, že sa skutočne cítia ako obete, keď nedostanú polovicu niečoho, čo nikdy neboli súčasťou vytvárania. A teraz je tu niečo fascinujúce. Ako reagujú ľudia po vlastnom rozvode. Osoba, ktorá opustí vzťah, často očakáva, že v novom živote bude vítaná ako hrdina. Postavili si fantáziu, v ktorej odchod znamená slobodu, šťastie, okamžité zlepšenie. Keď však narazia na realitu osamelosti, finančných problémov, odmietania naradení, zažívajú obrovský kognitívny disonancie. Namiesto toho, aby si priznali, že urobili chybu, začnú viniť osobu, ktorú opustili. Rád by som sa podelil o prípad, keď mužov ex-manželka opustila kvôli kolegovi. Po 6 mesiacoch ju kolega opustil. Hneď začala volať svojmu ex-manželovi, plakala a obviňovala ho, že jej zničil život, pretože ju nešťastne urobil a musela odísť. Doslova ju obvinila z jej rozhodnutia odísť od neho. Tieto mentálne gymnastiky boli na olympijskej úrovni. Skryté motivácie za rozchodom s dlhoročnými partnermi často obsahujú niečo, čo nazývam syndróm zelenšej trávy, zmiešaný s finančnými kalkuláciami. Niektorí ľudia neodchádzajú len tak. Odišli s očakávaním výplaty. Urobili si výpočty. Rozvodové vyrovnanie plus nový vzťah znamená vylepšenie. Keď sa nový vzťah neobjaví alebo vyrovnanie je menej než očakávali, sú rozčúlení. Nie smutní, ale rozčúlení, pretože ich plán nevyšiel. Ex-manželka jedného z mojich klientov priznala v nahrávanej konverzácii, že plánovala rozvod 2 roky, nie preto, že by bola nešťastná, ale preto, že vypočítala, že dostane dostatok peňazí v rámci vyrovnania, aby nemusela pracovať a mohla sa nájsť. Mala dokonca tabuľky v Exceli. Keď jej sudca priznal oveľa menej, než očakávala, obvinila môjho klienta, že skrýva majetok. Nebol to pravda. Len jednoducho preceňovala, čo jej manželstvo dalo v rámci právnych nárokov. Veľmi dôležité je pochopiť dynamiku záložných partnerov. Niektorí ľudia nikdy neodídu, pokiaľ nemajú niekoho iného pripraveného. Nazývam to prekladanie vetvy. Nedajú sa zo storočnej vetvy, kým nemajú pevnú ruku na ďalšej. Začnú emocionálne aféry, niekedy aj fyzické, kým sú ešte stále manželia. Nehľadajú lásku, hľadajú bezpečie. A keď tento záložný plán zlyhá, hádajte, ku komu sa vrátia? Vidím tento vzorec desiatky razy. Manžel začne byť vzdialený, hľadajú konflikty, vytvárajú problémy, budujú si ospravedlnenie na odchod, zatiaľ čo si už vytvárajú nový vzťah.
Potom dramaticky odídu, pričom vás vykreslia ako zloducha. O 6 mesiacov neskôr, keď nový partner zistí, že bol len náhradník, ex-manželka sa zrazu začne zaujímať o obnovenie vzťahu. Realita radenia po rozvode zasiahne niektorých ľudí ako párny valec. Opustia stabilný, zaviazaný vzťah, očakávajú, že budú atraktívni na zoznamkách. Ale realita zasiahne. Sú starší, majú záťaž, deti, finančné povinnosti. Mladí, atraktívni ľudia, o ktorých snívali, o nich nemajú záujem. Tí, ktorí sa o nich zaujímajú, nie sú žiadne vylepšenia oproti tomu, čo opustili. Poznám ženu, ktorá opustila svojho manžela, pretože sa cítila neocenená. Mala 42 rokov, 3 deti a priemerný vzhľad. Očakávala, že bude mať na rande radu mužov. Realita. Jediní muži, ktorí mali záujem, boli hráči hľadajúci ľahký sex, alebo zúfali muži, ktorých by predtým nikdy nepozrela. Po 2 rokoch zlých rande a neustálych nezáväzných vzťahov sa pokúsila o zmierenie so svojím ex. Ty si už mal niekoho mladšieho a šťastnejšieho. Žiarlivosť, ktorú pociťujú bývalí partneri, keď vidia, že sa im život zlepšuje, je psychologické zlato. Osoba, ktorá odišla, očakáva, že sa rozpadneš bez nich. Potrebujú, aby si zlyhal, aby mohli validovať svoje rozhodnutie. Kým v skutočnosti ty prospievaš, schudneš, zarábaš viac, nájdeš lepšie vzťahy. To vyvoláva obrovskú narcistickú újmu. Ako si sa opäť stal šťastnejší bez nich? Mali si dokázať, že sú nevyhnutní pre tvoju existenciu. Táto žiarlivosť sa prejavuje rôznymi spôsobmi. Zrazu ti začnú viac písať. Pýtajú sa vzájomných priateľov na teba. Objavujú sa na miestach, kde sa objavíš ty. Zverejňujú na sociálnych médiách, že im chýba to, čo ste mali. Neboj sa. Nechýba im len to, čo ste mali, ale to, že boli tí, ktorí opustili, nie tí, ktorí boli opustení. Tvoj úspech ich robí porazenými v rozvode a oni to nedokážu uniesť. Tento spôsob vyhýbania sa zodpovednosti a presúvania viny je majstrovský v jeho ilúzii. Ľudia, ktorí zničili manželstva podvodom, zanedbaním alebo zneužívaním, sa zrazu stávajú obeťami vo svojich očiach. Povedia niečo ako: spôsobil si, že som ťa podviedla tým, že si sa mi nevenoval. Alebo musela som odísť, pretože si pracoval príliš veľa. Ignoruj to, že si pracoval na tom, aby si im zaplatil životný štýl, ktorý si vyžadovali. Mám jeden prípad, kde žena podviedla svojho manžela s 3 rôznymi mužmi, každého ju prichytila, stále obviňovala svojho manžela za to, že ju k tomu donútil. Tento muž pracoval na 2 pracovných miestach, aby pokryl jej závislosť na nakupovaní, ale áno, je to jeho chyba. Finančná závislosť, ktorá sa ukáže po rozdelení, vytvára paniku, nie smútok. Keď niekto, kto bol finančne podporovaný, zrazu čelí realite, nájom, účty, potraviny, poistenie, necíti smútok z lásky, ktorú stratil. Cítia strach zo straty životného štýlu, ale nedokážu to priznať, preto si to zahalia do emocionálnej bolesti. Sleduj, ako rýchlo sa niektoré ex-manželky stanú nostalgické, keď príde čas zaplatiť účty. Zrazu si začínajú spomínať na dobré časy okolo splátok na nájomné. Chýba im to, čo ste mali, keď je čas na zaplatenie auta. Začínajú uvažovať o zmierení, keď majú maxed out kreditky. Nie je to láska, je to ekonómia zakrytá emocionálnymi šatami. Manipulácia v oblastiach starostlivosti o deti a výživného dosahuje sociopatické úrovne. Vidím prípady, kde ženy žiadajú výživné od mužov, ktorí nie sú biologickými otcami, využívajúc emocionálnu manipuláciu ako si jediný otec, ktorého deti poznajú, alebo skutočný muž by mal vystúpiť. Snažia sa v podstate vinu na mužov, aby platili za deti, ktoré nie sú ich. Jeden obzvlášť nečestný prípad zahŕňal ženu, ktorá skryla tehotenstvo z aféry, nechala svojho manžela veriť, že dieťa je jeho 3 roky a potom sa s ním rozviedla. Keď pravda vyšla najavo, stále chcela, aby platil výživné na dieťa, pretože ju prijal za otca.
Mala pocit, že je oprávnená nechať ho platiť za svoju klamstvo. Našťastie sa sudca postavil na stranu môjho klienta, ale jej drzosť bola ohromujúca. Krehkosť vzťahov, ktoré vznikli v dôsledku nevernosti, je krásna podsta spravodlivosti. Osoba, ktorá podviedla teba, ťa nakoniec podvedie aj sama. Partner, ktorý odišiel od manžela kvôli tebe, už ukázal, že je to iba nástroj na manipuláciu. Títo partneri si myslia, že sú niečím výnimoční, ale zistia, že sú len ďalším krokom v reťazci. Po určitom čase sa dostanú do tej istej situácie, podvádzaní alebo opustení. Pamätám si situáciu, kde žena opustila svojho manžela kvôli jeho najlepšiemu priateľovi. O rok neskôr tento najlepší priateľ podviedol ju s niekým mladším. Zavolala svojmu ex-manželovi a plakala: "Nerozumiem, ako to mohol urobiť mne." Rýchlo sa jej vytratila akákoľvek sebareflexia. Ako mohla byť prekvapená, že niekto, kto zradil svojho najlepšieho priateľa, urobí to isté aj jej? Psychologický dopad zrady na mužov je často podceňovaný. Spoločnosť očakáva, že sa muži len posunú ďalej po nevere, finančnom vykorisťovaní alebo falošných obvineniach. Ale tieto traumy sú skutočné. Poníženie z podvodu, zmetenie spôsobené gaslightingom, smútok z rozbitia rodiny, na ktorú si muž veril, to všetko vytvára trvalé psychologické rany. Muži, s ktorými pracujem, opisujú pocity kastrácie, bezcennosti a krízy identity po zrade. Jeden muž povedal: "Neviem, kto som teraz. Všetko, čomu som veril, bolo klamstvo." Iný nemohol spať mesiace. Prehrával v hlave každý moment, hľadajúc znamenia, ktoré mohol prehliadnuť. Zrada nielenže ukončí vzťah, ale spôsobí aj otázky o schopnosti posúdiť realitu. Právne a emocionálne následky nevere sa týkajú nielen páru, ale aj detí. Rozdelia širšie rodiny, ničí priateľstvá. Vidím prípady, kde zrada vedie k súdnym sporom, žalobám o narušenie vzťahu, obvineniam z emocionálneho distresu, ba dokonca k obvineniam zo sexuálneho napadnutia, keď sa manžel konfrontoval s milencom. Jeden neuvážený krok môže spôsobiť vlny zničenia. Poznám prípad, kde muž žaloval milenca svojej ženy za úmyselné spôsobenie emocionálneho distresu a vyhral 6-cifernú sumu. Tento milenec sa vedome priblížil k žene, aj keď vedel, že je vydatá, a dokonca sa spriatelil s manželom, aby ju dostal bližšie. Súd uznal jeho konanie ako úmyselné poškodenie manželstva. Finančná penalizácia bola vysoká, ale emocionálne škody sa nedajú zvrátiť. Zvykne sa hovoriť, že v tejto situácii dôjde k ľútosti, ale to býva vždy oneskorené. V horúcom rozvodovom hneve alebo opojení z aféry robia ľudia unáhlené rozhodnutia. Ničia svoje rodiny pre dočasné vzrušenie, no mesiace alebo roky neskôr, keď sa hmla vyčistí, si uvedomia, čo všetko stratili. Ale už je neskoro. Rodina je rozbitá, deti sú traumatizované, ex-manželský partner sa posunul ďalej. Roky po rozvode sa mnohí bývalí partneri pokúšajú opäť o zmierenie, až keď sa im nový život nezačne vyvíjať podľa predstáv. Cítia sa stratení, finančne zranení, osamelí a vzdialení od detí, ktorých sa snažili zachrániť. Zavolajú a vyjadria ľútosť nad tým, čo zničili, ale zvyčajne sú ich slová plné seba zdokonaľovania a nie pravého pochopenia. Keď im poviem, že ich ex je šťastne znovu ženatý alebo v stabilnom vzťahu, zvyčajne nastáva trápne ticho. A to je zvuk trvalých následkov, ktoré sa práve dostavili do plnej sily. Mnohí, ktorí sa rozviedli z predstavu o slobode, nových partneroch a finančnej nezávislosti, sa nakoniec ocitnú v realite osamelosti, odmietnutia, neustálej potreby riešiť neustále finančné problémy a zlyhania v randení. Život po rozvode zrazu prestáva byť zábavnou jazdou, akú si mnohí predstavovali na začiatku. Tí, ktorí sa domnievali, že rozvod je únik do niečoho lepšieho, čelí úplne inej realite. Rozvod nie je escape, hovorí jedna žena, ktorá sa rozviedla s predstavou, že žije svoj najlepší život,
ako sú tie postavy z televíznych show. Ale jej realita bola úplne iná. Lacný byt, zoznamovanie s poškodenými ľuďmi a deti, ktoré ju nenávideli za rozbitie rodiny. Povedala, to nie je to, čo som si predstavovala. Odpovedal som jej, že to je presne to, čo si vytvorila. Prejdenie do inej kapitoly života sa nevyhnutne spája s vykreslením seba ako obete. Ľudia, ktorí rozbíjajú vzťahy svojim správaním, či už podvodom, zneužívaním alebo zanedbávaním, prepisujú históriu tak, aby z nich urobili obeť. Nepamätajú si aféry, len sa sústredia na to, že im partner nevenoval dostatok pozornosti. Nepamätajú si emocionálne týranie, len obviňujú partnera z reakcií na jeho zneužívanie. Tento prepis histórie má jasný účel. Vyhnúť sa pocitu viny. Ak sú obeťami, nemusia čeliť svojim činom. Ak boli prinútení konať, nie sú zodpovední. Mám prípady, kde ex-partneri vytvorili úplne vymyslené príbehy o zneužívaní, ktoré sa nikdy nestali. Zanedbávanie, ktoré neexistovalo. Vymyslené problémy, ktoré im slúžili na ospravedlnenie ich rozhodnutí. Teraz sa poďme pozrieť na psychologické obranné stratégie, ktoré by mal každý muž vedieť, aby sa chránil pred manipuláciou bývalými manželkami. Zdokumentujte všetko. Každú správu, e-mail, konverzáciu. Niektorí ľudia budú popierať konverzácie, ktoré sa stali včera. Mať dôkazy nie je paranoidné. Je to ochranné. Keď sa ťa pokúsia zmanipulovať, že niečo nebolo povedané, máš dôkazy, ktoré to vyvrátia. Metóda šedého kameňa. Staň sa nezaujímavým v každej interakcii. Žiadne emocionálne reakcie, žiadne zaujímavé odpovede, len nudná faktická komunikácia. Manipulátori sa živia emocionálnymi reakciami. Keď im neposkytneš žiadnu potravu, prestanú sa snažiť o teba. Odpovedaj na otázky len s áno, nie, alebo potrebnými informáciami. Pochopenie fenoménu explózie vyhasnutia. Keď prestaneš odpovedať na manipuláciu, manipulátor často dramaticky eskaluje predtým, než vzdá svoju snahu. Začne kontaktovať častejšie, hroziť väčšími hrozbami, vytvárať viac drámy. Je to ako detský záchvat hnevu, ktorý sa zhorší predtým, ako sa naučí akceptovať hranicu. Zostaň pevný. Táto explózia prejde. Rozpoznať hoovering. Snažia sa ťa nasať späť do vzťahu. Používajú taktiky ako hnev, smútok, zvádzanie, vina i strach. Pripomínajú dobré spomienky, dávajú sľuby, hrozia samovraždou, vyhlasujú núdzové situácie. Je to všetko manipulácia. Nechcú sa vrátiť, chcú späť kontrolu. Je v tom rozdiel. Stanov hranice obchodného vzťahu. Ak máte deti alebo spoločné finančné záväzky, majte medzi sebou vzťah ako medzi obchodnými partnermi. Žiadne osobné diskusie, žiadne emocionálne témy, len logistiky. Odvoz je o 15 hunúnoda. A mimochodom chodím s niekým novým. Zachovaj to jasné, čisté a profesionálne. Implementuj stratégiu ochrany svedkov. Vždy, keď dochádza k výmene detí alebo osobným stretnutiam, maj vedľa seba svedkov. Zabezpeč, aby tieto výmeny prebiehali na verejných miestach, ako sú parky alebo kaviarne. Niektorí ex-partneri môžu vymyslieť príbehy o zneužívaní alebo vyhrážkach, ktoré sa nikdy nestali. Videodverové kamery, bezpečnostné kamery na parkoviskách, neutrálni tretí ľudia, všetky tieto veci ťa chránia pred falošnými obvineniami. Pochop ovládanie naratívu. Tvoj ex-partner sa pokúsi rozprávať všetkým verziu udalostí, ktorá ich vykreslí ako hrdinu alebo obeť. Nemôžeš kontrolovať ich naratív, ale môžeš kontrolovať ten svoj. Buď faktický, stručný a konzistentný. Nedaj sa vtiahnuť do on hovoril bojov. Pravda sa časom vždy ukáže. Ľudia si uvedomia, čo je pravda, aj keď sa to pokúsia zakryť. Rozpoznať finančnú manipuláciu. Niektorí ex-partneri sa snažia vytvoriť finančný chaos, skrytím majetku, navýšením dlhov, zničením kreditného skóre. Okamžite oddiel svoje financie. Zablokuj spoločné účty. Sleduj svoju kreditnú históriu.
Jeden muž zistil, že jeho ex si vzala $50,000 v kreditných kartách na jeho meno počas rozvodu. Chráň sa finančne, pretože tvoja budúcnosť závisí od toho. Prístup paralelného rodičovstva pre konfliktné ex-partnerky. Nemôžeš spolu rodiť s niekým, kto ťa považuje za nepriateľa. Namiesto toho aplikuj paralelné rodičovstvo. Minimálny kontakt, oddelené pravidlá v jednotlivých domácnostiach bez pokusov o kontrolovanie, čo sa deje v druhej domácnosti. Nie je to ideálne, ale je to lepšie než neustály boj. Pochopenie emocionálneho terorizmu. Niektorí ex-partneri používajú deti ako zbrane. Vyhrážajú sa, že ti ich vezmú, otočia ich proti tebe alebo ich emocionálne zrania, aby ti ublížili. Každú takúto hrozbu si dokumentuj. Súd sa vážne zaoberá problémom manipulácie s rodičmi a ochrany pred rodičovským odsudzením. Táto taktika nakoniec spôsobí, že osoba, ktorá využíva deti na manipuláciu, nakoniec stratí opatrovníctvo. Môžem ti zdieľať prípad úspešného riešenia. Môj klient čelil ex-manželke, ktorá sa pokúsila o každú manipuláciu, akú poznáme. Falošné obvinenia zo zneužívania, finančné ničenie, rodičovské odcudzenie. Zostal pokojný, všetko zdokumentoval, riadil sa radami svojho právnika. O 2 roky neskôr získal primárne opatrovníctvo a ona mu platila výživné. Deti videli, čo sa naozaj deje a pravda nakoniec zvíťazila, ale iba preto, že sa riadil správnymi stratégiami a chránil sa. Obrana pred falošnými obvineniami je kľúčová. Niektorí ex-partneri sa budú pokúšať o falošné obvinenia z násilia, aby získali výhodu v súdnom alebo finančnom konaní. Maj alibi. Udržuj záznamy o svojich pohyboch. Zachovávaj kľudné textové správy, ktoré vyvracajú ich tvrdenia. Jeden klient si zachránil svoju povesť tým, že ukázal časovú pečiatku zo zamestnania, keď jeho ex tvrdila, že bol u nej doma a vyhrážal sa jej. Manipulácia samovražednou hrozbou vyžaduje opatrné zaobchádzanie. Niektorí ex-partneri hrozia samovraždou, aby ťa ovládali. Vždy ber túto hrozbu vážne, ale nikdy sa o to nepokúšaj riešiť sám. Zavolaj 911, nech odborníci poskytnú potrebnú pomoc. Nezvládneš to sám a nikdy sa nepokúšaj manipulovať s týmito hrozbami. Odborníci sú tu, aby pomohli. Harašovanie nového partnera je častý vzorec. Tvoj ex-partner môže začať obťažovať tvoju novú partnerku, snaží sa ju od teba odlúčiť. Priprav nového partnera na túto možnosť. Ukáž im tieto vzorce. Nejde to o nich, ide to o kontrolu. Mnohé vzťahy sa rozpadnú, pretože nový partner nedokáže zvládnuť tento tlak. Finančné vyšetrovanie ti môže ochrániť majetok. Niektorí ex-partneri skrývajú peniaze, tvrdia, že sú chudobní, hoci žijú v luxuse alebo znižujú príjem, aby sa vyhli plateniu výživného. Ak je to potrebné, najmi si forenzného účtovníka. Môžu nájsť skryté aktíva, dokázať manipuláciu s príjmom a zabezpečiť spravodlivé rozdelenie. Náklady na tento krok sú určite opodstatnené. Deti ako sprostredkovatelia sú obrovský problém. Nikdy nepoužívaj deti na komunikáciu s ex-partnerom. Nikdy ich nevyzvedaj o tom, čo sa deje u druhého rodiča. Nikdy ich neumiestňuj do stredu vašich problémov. Deti, ktoré sú používané ako sprostredkovatelia, rozvíjajú úzkosti, depresie a majú problémy v budúcich vzťahoch. Chráň ich pred dospelými konfliktmi, pretože to je to najlepšie, čo pre ne môžeš urobiť. Návrat k starým emocionálnym vzorcom je klasická manipulácia. Po zničení vzťahu sa niektorí ex-partneri vrátia so silnými prejavmi náklonnosti, darčekmi a sľubmi o zmene. Môžu ti povedať, že boli na terapii, našli Boha alebo si uvedomili svoje chyby. Tieto zmeny sú zvyčajne dočasné. Skutočná zmena trvá roky, nie mesiace. Nepadaj do tejto pasce. Všetky tieto zmeny sú len dočasné, ak nemajú správnu základňu. Manipulácia s falošnými núdzovými situáciami je častý trik. Snažia sa ťa dostať do kontaktu pomocou falošných núdzových situácií, aby ťa donútili reagovať. Auto sa pokazí, deti sú choré, dom má problém.
Väčšina týchto núdzových situácií nie je skutočných. Odpovedaj len na tie, ktoré sú reálne a zdokumentované. Pokiaľ to nie je životne dôležité, nevracaj sa do tohto emocionálneho divadla. Manipulácia s pamäťou a gaslighting je jednou z najsubtilnejších fóriem manipulácie. Tvrdia, že sa niečo nestalo, alebo že si niečo zle zapamätal. Nikdy som to nepovedal. To sa nestalo. To je dôvod, prečo je dôležité dokumentovať každú konverzáciu. Dôveruj svojej pamäti, ale overuj faktami a dôkazmi. Verejné vystupovanie ako obeť je častou manipuláciou, ktorú niektorí ex-partneri používajú na sociálnych médiách. Uverejňujú príspevky o tom, ako ich opustil, zradil alebo zneužil partner. Všetko je to falošné. Nepokúšaj sa brániť. Nezapojuj sa do tejto hry. Tvoj tichý postoj je silnejší ako ich hlasy. Ľudia, ktorí ťa poznajú, uvidia pravdu. Buď vytrvalý v tichu. Manipulácia cez spoločných priateľov je ďalší spôsob, ako tvoje ex-partnerky môžu rozdeľovať tvoje sociálne kruhy. Pokúsia sa obrátiť spoločných priateľov proti tebe pomocou svojej verzie udalostí. Skutoční priatelia ťa vypočujú z oboch strán alebo zostanú neutrálnymi. Tí, ktorí sa okamžite postavia na jednu stranu, neboli tvojimi skutočnými priateľmi. Nech sa nepraví priatelia sami odhalia. Falošné zmierenie je trik, ktorý niektorí ex-partneri používajú, aby ťa znova zmanipulovali. Snažia sa presvedčiť, že by ste sa mali pokúsiť o zmierenie, ísť na terapiu, dať to ešte jednu šancu. V skutočnosti len zbierajú muníciu na ďalší útok. Ak zmierenie nastane, musí to byť pod prísnou kontrolou a s obrovským dôkazovým základom. Ak je to len slovo bez skutočných zmien, nepadni do tejto pasce. Finančné vysávanie je taktika, ktorá sa snaží zničiť tvoju ekonomickú stabilitu. Neustále súdne podania, falošné núdzové situácie, porušovanie dohôd, všetky tieto taktiky sú navrhnuté tak, aby ťa finančne a emocionálne vyčerpali. Buď pripravený na tento boj. Nezabudol na to, že rozvod a následné konania nie sú lacné. Vytvoriť rozpočet na tento vojnu je nevyhnutné, aj keď to nie je fér. Deštrukcia povesti je ďalšou formou manipulácie, ktorá sa zameriava na tvoju prácu, sociálny život a komunitné postavenie. Zavolajú tvoje zamestnanie, rodinu, priateľov a šíria o tebe lži. Všetko si dokumentuj, informuj svojho zamestnávateľa alebo HR vopred, ak je to potrebné, a zváž defamačné žaloby, ak sa situácia zhorší. Psychologická vakcinácia je prevencia pred manipuláciou. Čím viac sa dozvieš o manipulačných taktikách, osobnostných poruchách a vzorcoch zneužívania, tým silnejší budeš. Znalosť je tvoja imunita. Keď rozpoznáš vzorce, strácajú svoju silu. Nedovol, aby ťa manipulovali. Keď tieto taktiky pochopíš, už sa nimi nenecháš ovládnuť. Aktivácia podpory je kľúčová. Nepokúšaj sa bojovať sám. Zabezpeč si právnika, terapeuta, dôveryhodných priateľov a podporu rodiny. Izolácia ťa robí zraniteľným. Spojenie s tými, ktorí ťa podporujú, ti dá silu. Mnohí muži si myslia, že musia všetko zvládnuť sami. To je presne to, čo manipulátori chcú. Ich cieľom je, aby si bol sám, aby mohli ťa kontrolovať a využívať. Radikálna akceptácia je zásadná. Príjmi fakt, že niektorí ľudia jednoducho nie sú schopní mať zdravé správanie. Príjmi, že nebudú nikdy iní. Chrániť seba nie je zlé, je to nevyhnutné. Prestávaj dúfať, že sa ten človek, ktorého si mal v ideáloch, niekedy zmení. Nikdy neexistoval. Zameraj sa na budúcnosť, nie na minulosť. Zameraj sa na vlastný rast a šťastie. Budúcnosť orientovaný prístup ti pomôže zachovať si duševnú rovnováhu. Namiesto toho, aby si sa topil v minulých zradách alebo súčasných konfliktoch, sústreď sa na to, čo môžeš vytvoriť do budúcnosti. Každý deň, ktorý stráviš v boji s toxickým ex, je deň, ktorý nevenuješ budovaniu svojho nového života. Minimalizuj kontakt a maximalizuj rast. Vytváraj si nové návyky, nové ciele a nové hranice. Dokumentácia pre súd je nevyhnutná. Súd denne čelí falošným obvineniam.
Oceňujú organizovanú, zdokumentovanú pravdu, zväzky dôkazov, časové osy, svedecké výpovede. Tieto dôkazy vyhrávajú prípady. Tvoje ex-manželka môže mať emocionálnu výstavu, ale tvoje faktické prezentovanie pravdy je to, čo bude rozhodovať v súdnej miestnosti. Terapeutické uzdravenie nie je voliteľné. Trauma zo zrade najmä v prípade finančných a opatrovníckych problémov je reálna. Ak sa nevyliečiš, zranenia ťa budú neustále brániť v pohybe dopredu. Mnoho mužov si myslí, že môžu tieto veci prežiť alebo pretrpieť. Ale pravda je, že nemôžeš vyliečiť to, čo neuznáš. A uzdravenie nebude lineárne. Niekedy sa budeš cítiť silný, inokedy zlomený. Oboje je normálne. Dôsledné nastavenie hraníc sa stane tvojim novým normálom. Každý krok, ktorý tvoj ex urobí, aby ťa zranil alebo zmanipuloval, bude mať následky. Každý útok sa ignoruje, každá manipulácia sa zdokumentuje. Staneš sa nepríťažlivým cieľom na manipuláciu. Čoskoro sa ex-partner prestane snažiť, pretože si nájde niekoho, kto je ľahší na ovládanie. Protokol Phoenix je o znovu vybudovaní. Možno si bol spálený do popola po zrade, ale teraz máš príležitosť znovu vybudovať silnejší život. Nové návyky, nové ciele, nové hranice. Nový život. Najlepšia pomsta nie je pomsta. Je to život tak dobrý, že tvoj ex už bude irelevantný. Emočné parazity existujú. Niektorí ľudia sa prichytia k iným. Vysávajú ich energiu a potom preskočia na ďalšiu obeť. Tvoja úloha nie je opraviť ich, pochopiť ich alebo získať od nich uzavretie. Tvoja úloha je ochrániť sa pred nimi a postaviť si život, ktorý nebudú schopní zničiť. Poznanie vzorcov je kľúčom k ochrane. Vzorce, ktoré ti ukazujem, sa opakujú, pretože sú účinné na nepripravených mužoch. Ale pripravený muž tieto vzorce spozná a implementuje obranné mechanizmy, ktoré ho ochránia psychologicky aj právne. Znalosť nie je len sila, je to ochrana. Človek, ktorý ťa zradil, manipuloval tebou alebo zničil tvoju rodinu, ti ukázal, kým je. Verte tomu. Nečakaj na zmenu. Nečakaj na ospravedlnenia. Nečakaj na zodpovednosť. Ochrán sa, ako by tvoj život závisel na tom, pretože tvoja kvalita života naozaj závisí na tejto ochrane. Právny systém nie je dokonalý, ale reaguje na dôkazy, nie emócie. Pripravený muž, ktorý dokumentuje, zostáva pokojný a riadi sa právnymi radami, obvykle vyhráva. Emocionálny manipulátor nakoniec prehrá. Manipulátor, ktorý sa spolieha na plač a lži, nakoniec zlyhá. Dlhodobá hra je kľúčová. Tvoje duševné zdravie je dôležitejšie ako vyhrávať argumenty s toxickým ex-partnerom. Tvoj pokoj je dôležitejší než posledné slovo. Tvoja budúcnosť je dôležitejšia než neustále replikovanie minulosti. Niekedy je najlepšou víťazstvom jednoducho odísť, a to s pokojom v duši. Deti, ak sú zapojené, sledujú všetko. Pamätajú si, kto zostal pokojný a kto vytváral chaos, kto ich chránil a kto ich používal, kto hovoril pravdu a kto klamal. Buď tým rodičom, ktorého budú rešpektovať, keď budú dospelí a pochopia, čo sa stalo. Pamätaj, že obnova nebude rýchla. Trauma z trpkých rozvodov, najmä keď ide o deti, môže trvať roky. Buď trpezlivý k sebe. Uzdravenie nie je nikdy lineárne. Niektoré dni budeš silný, iné slabý. Oboje sú normálne. Opatrnosť pri nových vzťahoch je kritická. Nezavádzaj nového partnera do emocionálnych konfliktov s tvojím ex. Nevyužívaj ich ako emocionálnu podporu ani ich nesprávaj ako terapeuta. Pracuj na sebe, až kým nebudeš úplne uzdravený a potom začni randiť. Zlomení ľudia buď priťahujú predátorov, alebo sa nimi stávajú. Buď opatrný pri tých, ktorých do svojho života púšťaš. Finančné zotavenie si vyžaduje stratégiu. Rozvod je drahý. Začínať odznova je drahé. Boj proti falošným obvineniam je drahý. Priprav si rozpočet na rekonštrukciu. Ži pod svoje možnosti, šetri agresívne. Finančná stabilita ti dáva možnosti a moc. Nikdy nezabudol na to, že byť finančne nezávislý znamená mať slobodu a ochranu.
Filter priateľstiev ukáže, kto je naozajstný. Kríza ukáže charakter. Tí priatelia, ktorí ťa podporujú počas falošných obvinení, ktorí vidia cez lži a podporujú ťa bez súdov, to sú tvoji praví priatelia. Všetci ostatní boli len diváci. Praví priatelia vedia, že nie vždy sa všetko vyjasní hneď, ale stáli pri tebe, aj keď to bolo ťažké. Obnovenie maskulínneho rámca sa stáva nevyhnutným. Zrada a manipulácia môžu zničiť tvoj pocit seba ako muža. Začni to budovať znovu, vedome. Sústreď sa na fyzickú kondíciu, zmysluplnú prácu, mužské, priateľstva a život s cieľom. Staň sa niekým, kto sa nedá opäť zlomiť. Múdrosť, ktorú získaš zo skúsenosti s toxickým ex, je neoceniteľná. Teraz máš radar na červené vlajky. Rozpoznáš manipulatívne správanie skôr, než sa dostaneš do pasce. Rozpoznanie vzorcov ti môže zachrániť život. Každý príbeh, ktorý som zdieľal, každý nástroj, ktorý som popísal, každý mechanizmus obrany, ktorý som zdôraznil, tieto vzorce sa opakujú. Keď ich začneš spoznávať, budeš schopný konať skôr, než sa spôsobí škoda. Prevencia je vždy lepšia než zotavenie. Nauč sa rozpoznať týchto manipulátorov včas. Zodpovednosť za podporu končí tam, kde začína manipulácia. Nemáš žiadnu povinnosť poskytovať podporu niekomu, kto ti zničil život. Nezavezuj sa k láskavosti voči niekomu, kto ti ukázal len krutosť. Nepochopenie voči niekomu, kto preukázal opovrhnutie voči tebe, ti len zníži kvalitu života. To, čo si vytvoril, má hodnotu. Tvoj život je hodný ochrany. Budúce vzťahy budú iné, pretože ty si iný. Vieš, na čo si dávať pozor, čo sa vyhnúť a čo vyžadovať. Nebudeš tolerovať správanie, ktoré si predtým toleroval. Už nebudeš ignorovať varovné signály, ktoré si predtým prehliadal. Tvoje štandardy boli preplnené ohňom a tieto nové štandardy ťa ochránia pred ďalšími manipulátormi. Komunita mužov, ktorí prešli podobnými skúsenosťami, sa rozrastá. Zdieľame stratégie, podporujeme sa navzájom, validujeme naše skúsenosti. Nie si v tom sám. Tisíce mužov čelili podobným zradám a manipuláciám. Prežili sme to. Prežiješ aj ty. Posledné posolstvo je nasledovné. Nemôžeš ovplyvniť to, čo tvoj ex-partner robí, ale môžeš ovplyvniť, ako reaguješ. Nemôžeš ich prinútiť, aby boli slušní, ale môžeš sa ochrániť pred ich nečestnosťou. Nemôžeš zmeniť minulosť, ale môžeš si vytvoriť lepšiu budúcnosť. Toto nie je len o ochrane pred manipuláciou. Ide o tvoje duševné zdravie, tvoju slobodu a tvoju schopnosť žiť život podľa vlastných predstav. Tvoj bývalý partner ti ukázal, kým je, a teraz je tvojou úlohou sa s tým vyrovnať. Ver tomu, čo ti ukázali, aj keď to bol ťažký pohľad. A pamätaj, tvoja kvalita života závisí na tom, ako sa rozhodneš reagovať. Príprava je kľúčová. Najlepšie je byť pripravený, než sa dostaneš do boja. Znalosť vzorcov, správania manipulátorov a právnych stratégií môže byť rozdiel medzi prežitím a skutočným zničením. Ak začneš rozpoznávať vzorce manipulácie, čoskoro môžeš sa vyhnúť mnohým bolestiam a traumám, ktoré prichádzajú s nezvládnutými konfliktami. Prežitie je len začiatok. Ak prežiješ tento boj, ešte len začínaš. Tvoje uzdravenie, tvoje posilnenie, tvoje novo nadobudnuté schopnosti riešiť ťažkosti, to všetko je časťou tvojej novej cesty. Tvoja sila spočíva v tom, že sa postavíš na nohy, vytrváš a staneš sa lepším, silnejším mužom, ktorý už nie je zraniteľný týmto manipuláciám. Ver, že sa dáš dokopy. Keď už naozaj pochopíš, ako manipulátori pracujú, nebudeš už nikdy znovu zraniteľný týmto praktikám. Tvoja schopnosť chrániť sa psychologicky, emocionálne a právne bude neoceniteľná. A najdôležitejšie je, že dokážeš ochrániť aj ostatných mužov, ktorí sa ocitnú v podobnej situácii. Zdieľaj svoje skúsenosti, aby sa aj oni mohli ochrániť pred týmto typom zneužívania. Buď tým, kto sa postaví proti manipulátorom. Tvoja skúsenosť nie je len tvoja, je to skúsenosť, ktorá môže pomôcť mnohým ďalším. Nenechaj sa stáť len ako obeť.
Nenechaj si zničiť svoju životnú kvalitu kvôli niekomu, kto nie je ochotný niesť zodpovednosť za svoje činy. Nauč sa odhaliť manipulatívne správanie a čo je ešte dôležitejšie, nauč sa, ako sa chrániť. Stále si zodpovedný za svoj život. Rozvod nie je len o právnych záležitostiach, finančných vyrovnaniach či bojoch o deti.